motorkári sa vozia taxíkom po Temešvár, fešáci, hladní jak vlci, dneska si dali 600 kilometrov. Takže ideme do centra. Môžeš, ideš. Ideš? No, takže reklama na nejaké veľmi alkoholické pivo. Áno, a kde sa nachádzame, mladý pán? My na Sibíri. Takže keď si vypiješ Golden, Transsibíri. čo to je Golden Brau? Tak sa ocitneš na Transalpíne, áno? Áno, Transalpíne, áno, to je ten správny názov. To som chcel povedať. Tak sme niekde na medzi, pri jazere. Všetkých pozdravujeme. V Rumunsku a prechádzame do mesta Novači a konečne výprava Tour Románia 2013 sa doprava